Pozeráme sa práve na plastiku svätého Jána Evangelistu, vyrezanú z topoľového dreva, datovanú okolo roku 1500. Svätý Ján bol najmladší z Kristových učeníkov a je autorom jedného zo štyroch evanjelií, ktoré nájdeme v novozákonnej časti Biblie. Táto socha pôvodne pochádza zo stredovekého rímskokatolíckeho farského kostola svätého Jána Krstiteľa, ktorý sa nachádzal vo Vrútkach pri Martine, kým ho nezničil požiar. Na jeho základoch bol vybudovaný na začiatku 20. storočia nový neogotický kostol. Socha apoštola je zobrazená v kontraposte s váhou na pravej nohe, s ľavou nohou vysunutou dopredu. Vlasy tvarované do prstencov padajú na plecia. Apoštol má oblečený spodný odev, cez ktorý má prehodený pod bradou zopnutý plášť. Plášť sa na hrudi otvára, na pravej strane padá popri tele dozadu, na ľavej strane uzatvára obrys tela, prechádza dopredu, kde ho prichytáva pravou rukou. Plastika bola pôvodne postriebrená a pozlátená. Keďže pôvodná polychrómia sa zachovala len fragmentárne, nebolo možné prezentovať jej autentickú výtvarnú skladbu. Skutočnosť, že plastika ostala prezentovaná len v dreve, neuberá nič na jej umeleckej hodnote. V rámci situovania kostola bola plastika pravdepodobne, aj vzhľadom na to, že je plnoplastická, súčasťou kalvárie s najväčšou pravdepodobnosťou umiestnenej vo víťaznom oblúku starého gotického kostola. Keby bola umiestnená na oltári a bola určená len na pohľad spredu, nemala by vymodelovanú zadnú časť. Plastika je jedinečným dokladom kontaktov majstrov pôsobiacich na našom území s tvorbou nemeckého sochára Stossa. V zdrobnenej mierke preberá kompozičné riešenie svätého Jána Evangelistu zo slávneho Stossovho oltára Smrti Panny Márie v Krakove, jedného z vrcholných diel stredoeurópskeho umeleckého priestoru. Socha rozšírila zbierku Slovenského národného múzea v Martine v roku 1940.